tieto deti sa naozaj dokážu veľa naučiť, ale im to dlhšie trvá. Čiže začnú chodiť, ale neskôr. Majú proste tú svalovú hypotóniu, slabšie svalstvo, musia viac na sebe pracovať, viac rehabilitovať, potom to nábehne. Začnú neskôr rozprávať, vyžaduje si to logopedickú starostlivosť. Ja hovorím všeobecne, ale teda samozrejme aj medzi týmito deťmi s Downovým syndromom sú rozdiely. Niektoré majú viac pohybové problémy, menej tie jazykové, logopedické a naopak. A takisto záleží aj od toho, že ten rozdiel môže byť v tom, že to dieťa, keď nemá staršieho súrodenca, dieťa s Downovým syndromom, nemá sa od koho učiť. Je odkazané len teda na tú matku, rodinu, prípadne nejakých tých špecialistov, ktoré sa mu venujú. Ale deti s Downovým syndromom, ktoré vyrastajú so staršími súrodencami, tak vidíme to teda aj z praxe, že tie pokroky robia akoby rýchlejšie. Prirodzene, že tí starší súrodenci ich ťahajú. A ja mám teda medzi Marekom a druhorodeným synom 5-ročný rozdiel. Čiže ešte keby tam bol možno ten vekový rozdiel menší, tak ten mladší súrodenec by ho predbehol a potiahol. Rozumieme. Ale toto sa stalo až neskôr, v neskoršom veku. Ale stalo sa to, prišla tá chvíľa. Áno, prišla tá chvíľa, že ho ťahal. Oni sú chalani vlastne všetci, áno? Nie. Prví dvaja sú chalani, potom je dcéra, potom je zase chlapec. A tak to je veľmi fajn, že vlastne ho dobehol a ťahá ho ďalej vlastne aj dnes? No, takto. On ho dobehol, fungovali ako parťaci, bolo to úžasné obdobie, potom ho predbehol mentálne, zhruba v tom veku 8 rokov a ten mladší syn si našiel svojich kamarátov, svoju partiu a proste už nemal záujem sa hrať alebo venovať toľko bratovi.